ďalej. Počkaj. Počkaj. No. Dawaj, počkaj. To mi bolo tak do hlavy. To teraz ja mám. Tak, dole, počkaj. Daj to dole. Strašne veľká. To bolí. Strašne veľká, museli sa vysekať kovičky. Mám to zväčšnené. Dá sa ti pozastaviť? Dobre, počkaj. A čakám sa vybejť. A teraz, že part 2. Nikolá Lulu. Ja som mám uloženú ako Lulu. A ja, do piče, kde je to Lulu? No poď. Musím... Tvoj mobil nefunguje na moje prsty. Počkaj, skúsim patikom. Lebo má také čudné ovládanie. Aha. Je tu ako kokovi, na to ničo! Ty si za mňa niekam hlavosti, ty tu si nikoho nebudeš robiť hlavosti, ja to nevravím. Ukáž na piesika. Skús trochu mimo toho klipa, na to už rúžové môžeš, ale tak si ho nechcem. No pauzni si. Kývajte si. Niečo má ľudovú dôtu. Mika sedí. Čo? Počkaj, daj sa dole. Čo? Daj sa dole. Jak dole? No tak, a drž to. Ježiš. Drž to. Nepomôž mi, že sa ideš zase postaviť. Ja ťa vykytnem. Nie, ale... Teraz hore. Čurá, že to zjedí. Čo tak sa ešte na ľudovú nôtu? A vysoký jalo! Vysoký jalo!